Mysleli ste sa niekedy nad tým, čo robí egyptská pyramída na bankovke amerického dolára? Alebo prečo 56 krajín podpísalo zmluvu o tom, že nevstúpia na Antarktídu? A prečo nad ňou nikdy nelietajú lietadlá? Ako mohla NASA stratiť zábery z pristátia na mesiaci, jedného z najvýznamnejších momentov ľudstva, ak bol Neil Armstrong prvý na mesiaci, kto držal kameru? Prečo sme sa nevrátili na mesiac? Ak sa z opíc vyvinuli ľudia, prečo stále existujú opice? A čo s tými 95% našej DNA, ktoré boli označené za odpad? Kto o tom rozhodol? Napadlo vás niekedy, ako mohli ľudia žijúci v drevených chatrčiach a cestujúci na konských povozoch postaviť také symetrické katedrály a budovy parlamentu? Ako je možné, že sa táto rovnaká architektúra nachádza po celom svete? Prečo to vyzerá, ako by staroveké egyptské umelecké diela zobrazovali vesmírne lode? Alebo prečo sa obry objavujú v starovekých spisoch rôznych kultúr, vrátane Biblie? Prečo sú huby častým motívom v starom kresťanskom umení a prečo sa Santa oblieka podobne ako muchotrávka červená? Prečo staroveké umelecké diela zobrazujú borovice a je náhoda, že epifýza pripomína borovicovú šíšku? Prečo sú draci zobrazovaní v kultúrach po celom svete, oddelených tisíckami rokov, a zároveň sa spomínajú aj v Biblii? Všimli ste si niekedy tú očividne démonickú symboliku v hudobnom a zábavnom priemysle a zamysleli ste sa nad tým, prečo sa väčšina videohier točí okolo zabíjania?